Čo je? Šašo ide pre 2 kilá! 2 kilá! Ty sráč! 2 kilá? 20? 20. 20 máme! Je tam. Ukáž 20, ukáž 20. 220. Rýchlo, choď von. Fuj, sračkách sa kúpeš ty jebo, teraz tam vypúšťali žumpara. Ale áno. Pozri, koľko je tam rých. Rýchny prach. Telefón, kamera. 220, za trošku vody. Ferdo, ako máš osratú rých? Pohodne. Kebyže to stiel, a ja by som išiel, aj za 2 kg. Aj za 2 kg, ani tu nemám. Za minútu mám 2 kg. Za minútu mám 2 kg zarobené. Zarobil si, Ferdo? Koľko? Dobre. Laci, ne, do piče, ruka, moja. Laci, to potom takto, že... Ale Šašo, tak ale naspäť, prečo fľašu si nezobral? Šiho, že jeba našou fľašu. Zatleskajme mu do piče. Ukáž pravých 220. No.